chorvátskom pohostinskom priemysle to čašníci vôbec nemajú ľahké. Niektorí hostia hneď po písknutí očakávajú priskočenie personálu bez ohľadu na ostatných hostí a podľa chorvátskych čašníkov majú popiskovanie v obľúbe aj Slováci. Čašníci takisto nenávidia preskupovanie stolov a stoličiek, lebo veď, citujem, my sme taká veľká rodina, viete. Najviac ich ale vedia vytočiť tieto tri často sa opakujúce vety zákazníkov. Dajte mi to, čo vždy. To je výborné, to je, keď tam nebol predtým ten istý čašník. No, poznám majiteľa, takže chápete, to je tiež výborné. Alebo toto som si neobjednal, alebo chobotnica vyzerá inak. To majú teda najradšej chorvátsky čašníč. Boli ste takto v Chorvátsku toho leta? Tak ako? Tak ja chodím zime, hlavne do teplých krajín, ale keď si spomeniem... Sťahovaví vtáci. Sťahovaví... Presne tak. Ťažšie sa mi lieta, ale... A pri pristávaní, ale chcem povedať... Ale trafíte. Raz som zažil takúto s čašníkom, takýto rozhovor krátky, veľmi absurdný. Ešte za totality sme boli na divadelnom zájazde v Prahe a divadlo nezabezpečilo nejaký extra hotel, tak sme sa ešte so Zedníkovičom, s Vladom Černým si povedali, tak už keď ideme na takýto zájazd, zoberieme, zaplatíme si sami hotel Intercontinental, alebo vtedy najlepší hotel v Prahe, kúpili sme si apartmán, nie? Hovorím o tom preto, že sme tam traja bývali v takom apartmáne a keď sme prišli po predstavení z klubu, tak nad ránom, možno boli 4 hodiny, lebo tak nejako, tak si hovorím, niečo si ešte objednáme. A teraz prišiel čašník, ale naozaj v tej livreji. Upravený, nesmierne slušný. Pánové, co by ste si prali, sem vám tady k službám a teraz niekto si objedná, tak ja si dám ešte pár šampanského, dám si teda praženicu a párky a tak. A Vlad Černý takto pololežal, polosedel na posteli. Ešte si niekto niečo přejo, pánové? A Vlado hovorí, prosím vás, nemohli by ste si ku mne ľahnúť? To bolo niečo tak absurdné. Pánom, no to snad ne. My sme sa tak rehotali. Tak to je jeden z najkrajších mojich zážitkov. Mám aj iné, ale tie by som nemohol citovať. Lebo si lahol. Ty si bol v Chorvátsku, Miša? Áno, my sme boli v Chorvátsku. Ja mám opačný presne prípad. Boli sme s mojou pani v Chorvátsku, boli sme na hotelových raňajkách a prišla tá čašnička a pýtala sa, že pane, že ako máte rád vajcia? A ja hovorím, že prepáčte, to je trošku impertinentná otázka, neviem, na stupnici. Jedna až 10, takých dobrých 7. He? Ale ak teda moja pani dovolí, tak ja vám ich ukážem a rozhodneme sa spolu. To je tvoja téma, vajcia. Nie. Ja sa o jeho vajciach baviť nebudem. Ale keď... Čo som to chcela povedať, neviem. Nie, chcela som povedať, že keď prišiel čašník ku hosťovi a povedal mu, my sme exkluzívna reštaurácia, my máme aj slimákov. A ten hovoril, ja viem, však minule ma jeden obsluhoval. Ale ešte jednému zase doniesli akože slimáka, pozrel sa do ulity a ulita bola prázdna, nebol tam slimák a povedal tomu čašníkovi, prosím vás pekne, čo to je ulita, prázdna, slimáka nikde. A hovoril, viete čo, prepáčte, to bol veľmi mladý slimák, asi sa pohádal s rodičmi a odišiel z domu. By bolo zaujímavé povedať, že ušiel, nie? Vieš si predstaviť, ako utekali. Pred tromi rokmi. Áno, pred tromi rokmi a je vedľa taniera. Ale toto je úžasné, akože ja zase musím povedať, že mňa v Chorvátsku prekvapuje to, že nikdy sa mi tam nestalo to, čo sa mi deje u nás v reštauráciách. Mm-hmm. To je moja najhoršia, možno to poznáte aj vy, že ideme väčšia skupina niekde, objednáme si, jeme tam, pijeme to. A teraz príde čašnička na konci toho celého, je nás tam 8.
a tak sa o mňa opýta, že platíme spolu, alebo, a tak do druhej vraví len, lebo musí, ale tak, alebo to rozrátam, hej, a teraz my povieme, že rozrátame si to, a teraz ona robí, že... A mňa ide rozhodiť tedy, lebo ja si hrajím, a to čo je toto, akože... Že my dávame robotu, že čo za tých 5 minút by stihla riadiť jadrovú elektráreň, alebo... Čo by určite nestihla, keď na dve kávy potrebovala kalkulačku. A potom je úžasné to, že ja si vravím, že ja si neviem predstaviť, že by ste toto mohol dovoliť hocikto v inom povolaní. Si predstavte, že prídete k lekárovi, ste tam v 8, sedíte v čakárni a vyjde lekár, tak čo, všetci spolu, alebo každý zvlášť? Nie, mne sa pozrite do zadku a ostatní povedzte, čo majú. Strašne si mi pripomenul, Tomáš, iné som chcela povedať, ale s tými prevrátenými očami tí čašníci si mi pripomenul z našej tohtoročnej dovolenky. Boli sme s mužom a s dcérou, proste pri mori a pri bazéniku sme si objednali do obedu margeritu. Tak doniesol čašník, ale bez alkoholu bola. Tak my sme, prepáčte, ale my sme chceli normálnu, teda takú s alkoholom. Musel odniesť tieto a doniesť tie s alkoholom. Už to bolo také, tie oči také, že dobre. Na druhý deň prišiel zas tento istý čašník, aby sme zas chceli margarita, tak som hneď povedala, ale s alkoholom, tak to už boli, ale že takto prevrátené oči. A pozrel sa na nás a opýtal sa nás, odkiaľ sme a koľko tam budeme, tak to už mi prišlo naozaj vrchol, tak sme povedali Slovakia 2 týždne, na to úplne prevrátil oči až dozadu, pozrel sa k baru a zakričal, Lucia, 3 new bottles tequila. Na 3 fľaše nás odhadol. Ale tak otráveného človeka to naozaj... Ale ty robíš jednu chybu. Základ je, musíte vy začať ako prvý. Príde čašník, dáte si niečo, tyže...